Je tu jar, prvé jarné dni a s tým súvisí v každom minimálne teda rodinnom dome automaticky, ale teda aj v tých bytových spoločenstvách nejaké to jarné upratovanie alebo teda robenie si poriadku vo vlastných domoch a pred vlastnými domami. No a s tým súvisí samozrejme aj druhý problém, to je odpratávanie takýchto zbytočností z domu a spred domu. No a to bude vlastne dnešná naša téma, teda nejaké si jarné upratovanie, zbery, ale aj separácia. Tak viem, že nás, teda myslím, v Žarnovici čaká nejaké si jarné upratovanie. Hneď na úvod povedzme, že kedy, aby sme vedeli konkrétne, o čom sa ideme rozprávať. Áno, takže jarné upratovanie je vlastne zber objemného odpadu a zber konárov z opilovania stromov a kríkov. Toto jarné upratovanie sme teda naplánovali pre občanov po Veľkej noci. Prvý zber sa bude konať teda v mestských častiach, ako je Lukavica, Revické Podzámče, Žarnovická Huta. A vlastne bude to v dňoch 13. až 15. apríla, čiže štvrtok, piatok, sobota. A o týždeň na to bude priamo v meste, čiže z rodinných domov aj na sídlisku, čiže od 20. apríla do 22. apríla vrátanie, čiže štvrtok, piatok, sobota. Viem, že sme sa ale roky minulé vždy o takomto čase v podstate rozprávali, respektíve aj po takýchto upratovaniach, o tom, ako vám v úvodzovkách ľudia robia zlé, teda, že čo všetko tam hádžu a nemá tam byť. Viem, že ste pár rokov dozadu zaviedli takú zábranu v podstate pre takýchto, to, že teda mestský podnik služieb tam zabezpečí, nazvem to takú strážnu službu, teda ich zamestnancov, ktorí to tam regulujú. Takže ako to vyzerá v súčasnosti pri takýchto upratovaniach? Tak v minulosti boli tieto veľkokapacitné kontajny rozmiestnené po celom meste, čiže nielen na sídlisku, ale aj na jednotlivých uliciach, takisto aj v mestských častiach. No a stávalo sa, že vlastne v týchto kontajneroch končil odpad nielen od občanov nášho mesta, ale aj ľudí, ktorí vlastne viezli odpad z iných obcí okolitých. Čiže tým pádom nám vznikalo veľké množstvo tohto odpadu. Nebolo to adresné, bol veľký neporiadok okolo kontajnerov. Čiže, a bolo tam všeličo, predpokladám. Vlastne všetko možné, čiže nie len to, čo sa má zbierať. Tak sa teda mesto rozhodlo, to nejaké 3 roky dozadu, možno už aj 4. rok, aby to bol teda adresnejší systém na zberu, aby sme sa vyhli týmto veciam, tak zaviedli, že pri rodinných domoch si už priamo občania vyložia pred brány svojich rodinných domov. Je to podľa mňa aj lepšie pre nich, nemusia to nosiť na káričkách, na jednotlivé tie vytipované stanovište, jednoducho si to vyložia. A vlastne mestský podnik služieb vlastne počas tých dní postupne to vlastne berie. No a zase, čo sa týka sídliska, tam nám kontajnery ostali, ale zmenšil sa počet tých stanovišť. No a každé to stanovište je vlastne strážené alebo monitorované jednak tými zamestnancami mestského podniku, ktorí vlastne aj dobrom usmerňujú, čo do toho kontajnera patrí a čo nie. Tým pádom vlastne, ako sa zaviedol tento systém, tak nám aj klesli vlastne množstva tohto objemného odpadu, čo je tiež dobrá správa, lebo čím viac odpadu vyprodukujem, tým viac vlastne zaplatíme na tej skládke odpadu. Takže tam ten vlastne pokles bol aj zhruba o tú polovicu. Hej. Čiže 50%, dalo by sa povedať, že tam nosili cudzí ľudia a teda plus ešte všeličo. Nie, všeličo to, čo... A s tým ste samozrejme mali aj vy problémy, nehovoriac napríklad o nebezpečnom odpade, hej, ktorý napríklad, tam donášali gumy a podobné. Bolo to nekontrolovateľné, bolo to tam vystavené vlastne deň a noc. Čiže nedalo sa vlastne ustriehnuť, ani ľudia sa nedali ustriehnuť, ani ten odpad, ktorý tam ľudia dávali. Tak fajn, kým sme teda pri tomto jarnom ešte upratovaní, pri veľkokapacitných kontajneroch, tak hneď povedzme, že čo sa tam môže, respektíve nemôže. A tu mi aj napadá, hneď keďže sa rozprávame o upratovaní, tak s tým a hlavne teda okolo domov, súkromných domov, je, a robia sa činnosti akožto orezávanie konárov a podobne. Aj toto tam teda môžem dávať, keďže je to jarné upratovanie? Tak čo sa týka sídliska, tam sú tie veľkokapacitné kontajnery, tu vlastne upozorňujeme občanov, aby dávali len ten objemný odpad, žiadny zelený odpad. Čiže objemný odpad napríklad, to sú tie nadrozmerných veľkostí, čiže môžu tam dávať kusy nábytku, matrace, koberce,
sanitu, zostavy zo skrín, hej. Čiže čo sa vlastne nezmestí do bežného kontajnera. Upozorníme, aby určite tam nedávali nebezpečný odpad, ktorého zber sa vždy koná buď pred jarným alebo jesenným upratovaním, aby sa ho najskôr zbavili. Druhého. Takže tento zber nebezpečného odpadu je 1. apríla. Je 1. Prvého apríla. Čiže tu žiadam občanov, nech sa zbaví najprv nebezpečného odpadu. To je ten 1. apríl. No a takisto ešte žiadam, aby tam nedávali teda žiaden elektroodpad, plasty, sklo. Obe to všetko sú to dĺžky, ktoré patria už do vytriedeného komunálneho odpadu. A čo sa ale týka teraz do toho nebezpečného? Do nebezpečného odpadu môže ísť elektronika. Tak, tak aby sme ich nepomútili. Hej, plasty, sklo, to zase máme v rámci triedeného odpadu. Na to sú určené nádoby na sídlisku, je alebo je teda ten systém zase prirodený tomu formou vriec. Čiže do nebezpečného, už keď sme pri nebezpečnom, tam sú tie rôzne elektrospotrebiče, počítače, áno, žiarivky, žiarovky a podobné záležitosti. Takže tohto všetkého sa môžeme zbaviť teda 1. apríla a už a všetko ostatné a veľké. Veľké nadrozmerné, to je vlastne pri tom jarnom pratovaní, čiže po Veľkej noci. Mm-hmm. Vlastne plagáty a informácie budú zverejnené jeden na webovom sídle mesta, bude to vyhlasované v mestskom rozhlase, teda aj prostredníkom tejto televízie Panoráma, ako aj na, teda už na tom webovom sídle mesta. No a ešte som teraz spomenula pri tých rodinných domoch, tam teda občania vykladajú si ten objemný odpad pred brány, plus tam ešte teda majú možnosť položiť aj ten biologický zelený odpad, čiže to sú konáre z opilovania stromov a kríkov. Čiže tu ich žiadame občanov, aby ich dávali do menších rozmerov. Je potom lepšia manipulácia, keď to nakladajú na traktor, títo zamestnanci mestského podniku. Ale tu tiež si dovolím pozorniť, aby nedávali žiadnu trávu. Ešte by asi nemala byť skosenia na začiatok jary, no ale burinu, trávu, aby nedávali. Tu zase majú možnosť zhodnocovať na svojom pozemku v kompostéroch. A bytovkári, teda? Bytovkári. Tam vlastne len ten objemný odpad, tam ku kontajnerom určite nie sa ukladá ten zelený. A keď si opília nejaké tie kríčky alebo niečo okolo pred teda bytovkou, nejaký pred zelený? Pred bytovkami no, nám volávajú, teraz sme už aj nejaké stromy opilovali, čiže to zabezpečujeme. Čiže individuálne to treba riešiť s vami. Dobre, no keď sme pri tom biologickom odpade, chcem sa ešte dotknúť ale kuchynského biologického odpadu. Triedenie tohoto odpadu v meste Žarnovica už funguje nejaký rok a pol. Tak ako ste spokojní s týmto, ako sa to osvedčilo a ako si zvykli ľudia? Takže tento zber vlastne nastal v roku 2021, začalo sa to zhruba od pol roka. Tedy sa vyzbieralo zhruba okolo 50 tón. Minulý rok sa už teda zbieral celoročne, čiže tam sa vyzbieralo cez 78 tón. Čo sme radi teda, že vlastne rastie aj záujem teda zo strany obyvateľov, že sa snažia teda triediť aj tento kuchynský odpad. Do začiatku teda boli aj väčšie problémy, že v týchto nádobách, ktoré sú umiestnené na sídlisku pri kontajner na mesový komunálny odpad, len pripomeniem, sú to hnedé nádoby, vlastne 120 litrové. Tam končil často aj iný odpad ako kuchynský, či už to boli napríklad plienky. Detské. Detské plienky. Aj plasty, sklo, čiže boli to odpady rôzneho druhu, čo nám vlastne spôsobovalo nielen nám, ale hlavne tej zberovej spoločnosti problémy, nakoľko oni vlastne to zbierajú pre vlastne ďalšiu spoločnosť, ktorá musela sa s týmito odpadmi vlastne zapodievať, musela ich vlastne vytriediť, aby vlastne ten sa zhodnocoval, alebo ďalej vlastne sa robilo s týmto kuchynským odpadom, len čisto už vytriedeným, bez tých ďalších dĺžik, ktoré tam teda nepatria. Čiže touto cestou by som chcela tiež upozorniť občanov, aby dávali len do týchto nádob len pár kuchynský odpad. Čiže sú to potraviny v podstate. To, čo sú to všetky potraviny, zbytky. Sú to zbytky z váry, hej, či rýža, zemiaky, meso, kosti, škrupiny z vajec, zvyšky mliečných výrobkov. Tu môžu dať napríklad aj syry, ale tu tiež bez tých obalov, hej, čiže jasne. Ostane po záruke nejaký syrokrém.
tak nie je ho zabalený tam odať, ale vlastne rozbalený. Takže nepatrí tam určite zelený odpad, ani konáre, ani tráva, čiže len to, čo sa nezužitkuje v kuchyni. Čiže... Takisto aj keksíky, po záruke čokolády, ale tiež rozbalené, bez, nie zabalené. Bez obalu. Jediná výnimka, tuším, je, sú kuchynské servítky a papierové utierky. Papierové. Papierové vreckovky. Čiže to je drevná hmota, dá sa inak povedať, vlastne ktorá sa tiež rozloží. Môžu tam ísť napríklad aj rolky z toaletného papiera alebo z tých kuchynských utierok. Lebo to je tiež papier tiež sa to rozloží. Sa to vlastne rozloží. Myslím si, že ľudí skôr metie, že biologický odpad a oni to druhé slovíčko, že kuchynský, tam asi neberú do úvahy, preto tam hádžu alebo hádzali, hovoríte, že teda už asi v menšej miere, že už si kvázi zvykli, preto tam hádzali možno tie plienky, teda exkrementy inak povedané, alebo nechcem teda byť v televízii hnusný, ale teda rôzne sople a ja neviem, nechty, vlasy a tak ďalej. Je to tiež biologický odpad, ale nie kuchynský. Áno, takže... nie je to charakteru kuchynského, určite nie ani zeleného. Čiže to vlastne všetko patrí vlastne do zmesového komunálneho odpadu. Dobre, na záver, pripravujete vy v meste alebo teda v vašom oddelení nejaké zmeny alebo nejakú možno novú komoditu, ktorá sa bude v budúcnosti separovať? Alebo iný systém? Zatiaľ máme vlastne pod mysle zákona, vlastne triedíme všetko, čo je potrebné v mysle zákona teda triediť. Napríklad bude povinnosť triediť už aj šatstvo od roku 2025, ale my sme už vlastne tento zber šatstva textílii zaviedli už niekoľko rokov. Tu chcem len povedať, že teda tie kontajnery alebo tie zberné nádoby na šatstva textílii sa nachádzajú na mestskej tržnici, ktorá je vlastne otvorená každý deň, ráno od 6. do tej 2. V stredu tam je dlhšia otvorená tržnica, čiže do 5:30, kedy vlastne občania môžu odovzdať tie, alebo nie každý stihne do tej 2. Jasne. Takže aspoň tú stredu do tej 5:30 môže, aj tu vlastne upozorníme na to, aby tie textílie, šatstvo bolo za nejaký tie vreci alebo nejaké tie igelitke zapálené a aby to boli také ešte šaty, ktoré sú nositeľné. Tu žiadame, aby nedávali nejaké roztrhané šaty, silne nečistené šatvo, lebo vlastne tento zber šatva vlastne organizuje spoločnosť, ktorá sa vlastne zaoberá charitou. Aha. Čiže tieto veci idú ďalej na charitu a oni zase tiež musia vlastne vytrieďovať, čo už nie je nositeľné, roztrhané, špinavé. To vlastne zase končí na tom zmesovom vlastne komunálu. Takže vlastne to sa týka šatstva, oleje, kuchynské tam už tiež máme zavedený zber. Dokonca nie len na mestskej tržnici, ale aj v sídliskovej časti mesta sa nachádzajú tzv. Oranžové nádoby. Tam vlastne môžu vhadzovať tento kuchynský olej, ktorý dávajú do vopred tých plastových fliaž a celú tú plastovú fľašu s tým olejom len pekne to tam hodí do tej oranžovej nádoby. To máme olej, kuchynky, odpad, teda tie triedené zložky, to tiež už, tie papier, plasty, sklo, kovy, tetrapáky, na to sú určené zberné nádoby, ktoré sú farebne rozlišiteľné, ale to už občania určite ovládajú. Pri rodinných domoch sú to vlastne zase formou vrecového systému, tam sa to vlastne vykonáva raz mesačne. No a čo sa týka ešte tej osvety, alebo keby chceli vedieť informácie o jednotlivých aktuálnych zberoch, o čo vlastne kde patrí, ktoré odpady, tak tu vlastne dávam na pozornosť, že na webovom sídle mesta Žarnovica, kde je vlastne sekcia, hej, alebo zložka Chcem vedieť, tam je ako nakladať s odpadmi a tam sa občania vlastne dozvedia o odpadoch takmer všetko. Sú tam vlastne každoročne sa tam zverejňujú aj štatistické údaje, koľko odpadov sme vyzbierali, percento vytriedenia, takže informačné letáky, takže myslím si, že informácií je tam dostatok. Si nájde. Dobre, takže pre túto chvíľu vám ďakujem za tieto informácie. A ja ďakujem pekne.